Dobrý deň, dámy a páni, vám normálne vítam pri našej milovanej Wortels Pizza. Toto roztočil, ty kokos, to je... Konečne tu je čisto, nemusím nič robiť, ale môj milý čas už skončil a teraz musím makať. A keďže si vás bavili, nie vy, hej, moji odberatelia a lajkári, a títo zákazníci, tak dáme prepečenú pizzu. Ja vám vravím, odo mňa pizzu proste nechcete, lebo ja som debil. Ja proste robím takú zlú pizzu, že... Ty kokos, to by sa nechceli. No, takže bereme 2, 1, bam. Tak. Asi si... Takže máme 4 zákazníkov a... No, čo to? Pomalé je to. Tak, no. A teraz to urobíme znova, lebo musíme predísť nejakým takým škaredým záležitostiam, ktoré by nám to trošku mohli pokaziť. Neviem, o čom hovorím. Ja som proste strašný. No, ja som najhorší youtuber, aký môže byť. Ale nie som nič moc. Budem rád, ak dáš na toto video like, odber. A vlastne budeme asi najradšej, keď to vydrží to kúkať. To bude asi najlepšie. Dobre, tak čo? Kto chce dostať? Len sa prihláste. Bude to bolieť a budete mať modrinu. Ani jeden nemá čepku. Nenachystali sa. Takže pepperoni. Tu máme Mushort. To ani neviem čo je, ale skúsim to nájsť. A Havaj. Šibeti? To čo zžereš? Dobre, takže najskôr robíme, Mushort, tuším. Takže začíname urobiť Mushort a pepperoni. To som si normálne prečítal, som to ešte stihol. Tak ukáž, sause omáčka, to nie je ketchup, hej, nesmiete si to zmýliť, lebo to je omáčka na pizzu, najlepšia omáčka na svete asi. No takže, toto je sír. Podľa. No takto, nasypieme ho všade, lebo každý chcel sír. No počkaj, ja mám robiť najskôr. Takže toto sause, takže to nič, to Mushort, pepperoni, dobre? A ten oný chcel Mushort, ne? Hej. No tak asi ja neviem, no tak asi takto to má vyzerať, netuším. Čo je toto? Sausag. No, tak. Neviem, či zasa bude tá pizza prepečená, úplne až čierna. Ale, no tak u mňa sa môže stať hocičovať, ja som debil. On sa robí. No. Tak máme sa robiť ešte jednu pepperoni, sa mi zdá. A čo to chcel? Havaj. Takže, som počujem, jak toto dokáže niekto jesť. Hej, ospravedlňujem sa za to, ak niekto z vás dokáže jesť akože pizzu s... Čo je? To môžem akože nikom dať? No, tak asi aj hra nemá rád pizzu Havaj. No, tak. Tepličká vychladená pizza. To sú tie pepperoni. Takže výborne. Jeden otrávasko. Ježiš, ne! Ježiš, zasa! No tak, dobre, tak prepečená Mushort. Tu máš Havaj. Toto je tvoja milovaná pizza, normálne najlepšia na svete. Syrovú pizzu, lebo ku mne by ste nemali chodiť, lebo ja v živote nikdy neurobím dobrú pizzu. No, tak pardon, ale fakt ja to neviem. Keď som pizzu nerobil, ale keď som jej to asi jedol, že neviem. Tak, ideme tu poupratovať, vidíte, už je tu už sa tu upratuje, takže už by ste mali ísť domov, robiť si pizzu sami. Nemáte byť takí leňochodovia. Dobre, rýchlo to musím odliesť. Pusti, rýchlo, švej. Otvor. Yes! No konečne sme stihli. No, takže máme tu neznámeho človeka, ktorého nikdy nepozná... Syrová pizza? To si so mňa robíš srandu. Yes? Tak som urobil. Počkaj, toto je syrová pizza. Áno, to je syrová. Pán zákazník, vy ste prišli a už tu máte pizzošku. Vidíte, my sme najlepší. Ja tu čakám už dlho, že tu nemám.
No pardon, ale viete, ja musím najskôr uprednostňovať tých, ktorí majú radi syrovú, tú najlepšiu. Nie takú, ktorí majú radi peperonovú, alebo ako ste to chceli? Nie, vy si hej, peperonovú. Ja nepoznám pepperoni, lebo som to do proste nedal, lebo to nepoznám a ja nemám rád neznáme veci. No, takže toto epizóda, no. Tak už dovidenia, no, krátka.